Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu, tentokrát je to spoileroidná recenzia alebo spoileroidný pokec pre príbeh 19. série klasik s menom Kastrovaova. Už Kastrovaova bol príbeh doktorovej regenerácie, v podstate toho, ako najskôr zlyhávala a potom sa mu podarilo nejak to akože napraviť tým, že sa dostal do Zero Room alebo do, inak povedané, proste nulová miestnosť. Miestnosť, kde proste naozaj nič není, kde môže doktor len odpočívať. A nakoniec sa to celkom zvrhlo, pretože Master ukradol Adrika a nastavil koordinácie na v podstate výbuch, no, dá sa povedať Big Bang. A no, tak trošku sa mi nepáčila tá zrada Adrika, ale sedí to k jeho postave celkom, má to dobrý ten dojem, pretože v podstate on za to nemohol, keďže ho ovládal Master a tak ďalej, takže je to všetko krásne. No a potom sme sa dostali na Kastrovaovu, čo bol vlastne celý vymyslený svet, vymyslený hrad, proste, ktorý bol nejako pospájaný, kde vlastne Master bol akože najväčším kňazom alebo ako to nazvať. A tak. A tam sa postarali o doktora a potom vlastne všetci tí ľudia, ktorých Master vlastne vytvoril, tak sa zvrhli proti Masterovi a doktor mal utiecť a tak. No a regenerácia sa chvála Bohu podarila. Takže bez toho by sme bohužiaľ nemali ďalších úžasných doktorov, ako aj mojho obľúbenca. Ale to niekedy. No, každopádne, to by bolo asi všetko, čo by sa o Kastrovaove dalo povedať, takže ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video a majte sa.